Elizabeth Hajch, Zasvetenie, kapitola 8, Moja budúcnosť sa hlási. To leto sme strávili pri Veľkom jazere. Bývali sme spoločne s príbuznými. Práve to leto mi ostalo v pamäti, pretože sa prihodili veci, na ktoré som musela neskôr, oveľa neskôr často myslieť. Matku ešte vždy veľmi zamestnával brat. A tak som mala viac slobody. Mohla som sa vtedy túlať s rovnako starou kamarátkou po kúpeľnom mestečku, lúkach a lesíku. Mama si myslela, že idem ku kamarátke. A mama mojej kamarátky si myslela, že jej dcéra je u nás. Pritom sme sa túlali a zbierali skúsenosti. Pri jazere stál rad víl. Raz sme pozorovali ciganského chlapčeka, ktorý v každom dome niečo zahral na husličky a ľudia mu za to dávali peniaze. Moja babička tiež usporadúvala koncerty a zarábala tým veľa peňazí. Pretože moja kamarátka robila vždy slepo to, čo som chcela, šli sme do každej vily, rovno hore na terasu alebo do záhrady, kde sedeli ľudia a predniesla som báseň. Ľudia sa na mňa pozerali veľkými očami a keď moja kamarátka obchádzala s tanierom, vhodili doň peniaze. Niektorí veľa, niektorí menej. Všetci sa srdečne smiali a jedna dáma sa ma pýtala, či mama vie, čo robím. Nie, odpovedala som. Je to náš súkromný podnik, mama o tom nevie. Hneď som si to myslela, povedala dáma. Chodte len pekne domov. Sľubný podnik sa skončil ešte v ten deň. Keď sme si medzi sebou rozdelili peniaze, šla som domov a pyšne som rozprávala, že som zarobila peniaze. Ukázala som množstvo medených a niklových mincí. Mama skoro zamdlela. Preboha, kričala. ako ti mohlo napadnúť niečo také? Čo si ľudia pomyslia? Robíš nám hambu. Prečo? Pýtala som sa. Stará mama tiež zarába peniaze svojimi predstaveniami. Malý cigánsky chlapec si tiež zarábal peniaze. Prečo by mala byť hamba, keď ja zarábam peniaze recitáciou básni? Pochop, hlúpe dieťa, odpovedala matka, že otec má vysoké postavenie. Také veci nemôžeš robiť. Otec? Čo s tým má spoločné otec? Veď otec je otec a ja som ja. Každá práca je slušná, keď ju človek robí slušne. A recitovala som veľmi pekne. Povedala som sebavedome. Mama nahnevane zvolala. Tomu ešte nerozumieš a pretože robíš také veci a okrem toho ešte odvrávaš, nesmieš už von zo záhrady. A tak som prišla o slobodu. Ale záležitosť mala ešte iné dôsledky. Prastríko, ktorý mal prenajatú druhú polovičku vily a býval spoločne s nami, bol milý človek, požehnaný znamenitým humorom. Keď počul, že som recitovala vo vilách, chcel ma tiež počuť. Obe rodiny sedeli pri stole a večer strýko navrhol, aby som niečo zarecitovala. Nebola som proti. Dospeli si posadali do kruhu, ja som sa postavila uprostred a začala som recitovať básne, ktoré som sa naučila v škole. Strýkovi sa to veľmi páčilo a chcel počuť viac. Už viac neviem, povedala som. Tak nám teda porozprávaj, čo chceš. Môžem povedať historku z knižky, ktorú som dostala po skúške ako prémiu? Opýtala som sa Áno, povedal strýko, začni. Začala som rozprávať z knižky Farár z Wakefieldu. Ale nestačilo mi iba rozprávať. Hrala som im to, ako by som bola na javisku. Prednášala som, ako farár vedie vo Wakefielde svetý život. Ako sa akýsi mládenec zoznámil s jeho dcérou Oliviou a nakoniec ju uniesol. Nemala som tušenie, čo znamená uniesť. Ani som nevedela, prečo bol farár kvôli tomu taký rozčúlený. Čítala som to však v knižke a tak som to aj rozprávala. Predniesla som, ako sa milenci stretávali v tme a hovorili si ľubostné slová. Predniesla som, ako farár od zlosti siahol po pištoli, ako ho jeho mierna manželka upokojovala tým, že mu dala do rúk Bibliu. Dospelí sa váľali od smiechu. A keď som chcela svoj prednes skončiť, strýko povedal, že chce počuť povietku o farárovi do konca. Tak som musela pokračovať a oni sa znovu smiali. Smiali sa, ako keby som rozprávala najveselšie historky na svete. A ja som rozprávala tragédiu. Nakoniec ma strýko pritiahol k sebe a opýtal sa. Počuj, odkiaľ máš tú povietku? Áno, toto by som tiež rada vedela, povedala mama. Z knižky predsa, odpovedala som. Z knižky, ktorú som dostala v škole ako prémiu. Nemožné, povedala mama trochu rozhorčene, ale so smiechom. Ako môžu dať učitelia deťom také knižky? Ale nechaj to byť, Lilianka, povedal strýko. Istotne knižku sami nečítali a mysleli si, že o farároch sa môžu písať iba sveté a neškodné veci. Nemysleli na to, že farári tiež niekedy majú céry. Nechaj to Lilianka a dovoľ malej, aby nám aj inokedy niečo rozprávala. Čo už v hlave má, to už z nej aj tak nemôžeš vybrať. A už dlho sme sa tak dobre nezasmiali. A tak sa stalo, že som od tých čias mala každý večer prednášku. Rodinný kruh sa rozšíril o priateľov zo susedstva a tak som postupne prednášala príbehy z kníh, ktoré som čítala. Boli medzi nimi rôzne šekspírové tragédie. A zasa som nemohla pochopiť, prečo dospelí pukajú od smiechu nad najtragickejšími udalosťami. Prednášala som, ako úbohý král Lír chrčiac zomiera sklamaný a sám a dospelí sa váľali od smiechu. V Richardovi III. som predvádzala, ako postupne všetci ľudia zomierali jeden tak, druhý inak a ukazovala som, ako a dospelí sa od smiechu div nezadusili. Ako je to možné, že sa smejú na tých smutných udalostiach, keď toľko ľudí zomiera? To je predsa strašné, nesmiešne, myslela som si a hrala som ďalej úplne vážne. Ako často som si neskôr spomínala na malé dievčatko, ktoré prednášalo a hralo divadlo úplne vážne z plného presvedčenia. Môj neskorší osud sa ukazoval už vtedy. Už vtedy som si zvykla prejavovať niečo zo svojho vnútorného sveta – krásne božské skutočné veci bez ohľadu na to, či poslucháči mojej pravde rozumejú alebo nie. Hovorím kvôli pravde samej a je pre mňa dôležitý iba jediný poslucháč – Boh. A tak prešlo leto a vrátili sme sa domov. Nasledujúcu zimu som sa rozhodla, že už nebudem chodiť v dievčenských šatách, ale v oblečení klauna. Pocit, že nie som tým, kto som, ma neopúšťal. Aj keď som o tom už nehovorila, tento pocit nemizol, ale vnikal do mňa hlbšie a pôsobil v mojom podvedomí. Žobrala som tak dlho, až meké srdce matky nedokázalo povedať nie a mama mi vlastnoručne ušila veľmi pekné, práve klaunovské oblečenie. Dokonca mi k nemu kúpila dve rôznofarebné čapice a potom som chodila v tomto prestrojení. Cvičila som veľmi rada na kruhoch a na hrazde. Napodobňovala som doma všetko, čo som videla v cirkuse. Keď som vysela s kruhou dolu hlavou a videla celý svet obrátene, mala som pocit slobody. Vtedy som ešte nevedela, že psychológovia klauna nazývajú typom, ktorý mení osobnosť. Okrem cvikov, ktoré som napodobňovala podľa cirkusových akrobatov, som rada zaujímala zvláštne nezvyčajné telesné pozície, takže sa rodičia najskôr veľmi čudovali a smiali sami a potom sa všetci známi a príbuzní bavili komickými pozíciami. Kam som prišla, tam som ich musela predvádzať. Robila som ich inštinktívne a vôbec som nerozmýšľala, prečo ich robím. Iba som cítila, že mi robia dobre, že som sa mohla v istých pozíciách lepšie učiť. A keď som bola unavená, tak som sa po iných pozíciách cítila o niekoľko minút znovu nápadne svieža. Rodina sa môjmu bláznivému zvyku smiala a mama si už zvykla na to, že keď vstúpi do našej izby, nájde ma v niektorej nemožnej pozícii. Spočiatku mi prikazovala, že spôsobné dievča má sedieť na stoličke a nie stať na hlave alebo si vykrúcať údy v nemožných pozíciách. Ale nakoniec mi predsa moju pojašenosť tolerovala. Považovala som tieto pozície za samozrejme. Mala som ich v krvi, robila som ich prirodzene a rada. A iba som sa divila, že moje okolie sa čuduje takým samozrejmostiam. Ale raz, keď naša rodina bola na letných prázdninách u tety Rafaeli, prišiel jedného večera na návštevu muž, ktorý cestoval veľa rokov po ďalekom východe a vedel rozprávať, ako povedal Ujo Ferdinand, veľa a zaujímavých vecí o týchto cudzích krajinách. My deti sme sa s ním tiež zoznámili a ako zvyčajne rozprávalo sa, čo všetko vieme, Vtedy sa teta Rafaela so smiechom zmienila, aký mám zvláštny zvyk zaujímať čudné, pokrútené pozície, ktoré nikto iný nedokáže urobiť, iba ak hadí muž. Položila som sa na dlážku a pretože som bola v rozpakoch a bolo mi nepríjemné vyčnievať zo zeme, keď sa o mne hovorilo, zaujala som pozíciu, pri ktorej som mohla úplne schovať hlavu Takže divák mal dojem, že mám hlavu odrezanú. Dospelí sa hlasno smiali. Potom som predviedla ešte niekoľko iných ťažkých pozícií, ktoré som rada robila. Cudzinec sa vážne prizeral mojej produkcii a nakoniec údivom povedal: Ale to dieťa robí typické, presné jogistické cvičenia. Kde si sa to naučila, malička? Obrátil sa na mňa. Vtedy som nevedela, čo slovo yoga znamená. Tak som mu povedala, že mi tie cviky nikto neukázal. Že ich robím sama od seba, pretože ich mám rada a cítim sa po nich dobre. Nechcel tomu veriť. Pozeral sa pátravo na mňa a potriasal hlavou. Otázky dospelých ma už nudili. A pretože nám mama dala pokyn, zmizli sme v detskej izbe. Na poznámku toho muža som už nemyslela. Až neskôr, oveľa neskôr, keď sa spomienka zrazu prebudila a pochopila som aj veľa iných vecí, ktoré boli v mojom živote nepochopiteľné, som si spomenula na poznámku cudzieho muža z východu. Vtedy som pochopila, kde som sa naučila pozície, ktoré som cvičila už ako dieťa a neskôr ako dospelá a ktoré cudzinec nazval jogistickými cvikmi. Vtedy som si uvedomila, že som cviky robila zo starého zvyku, pretože som ich musela robiť veľa rokov denne v chráme. V nich sa odrážala moja minulosť, ale aj budúcnosť, pretože oveľa neskôr som tieto cviky učila veľa ľudí, aby som podporila ich duševný a telesný rozvoj.